Krásny deň prajem. Pri mikrofóne Dean Hill zo spoločnosti Weasel TV. V momentálnej chvíli sa nachádzame na demoličnom derby, ktoré organizuje autodielňa Benny's. Na mojom pravom boku sa nachádza mechanik Kenji Sato, ktorý nám o tom povie trošku viac. Dobrý den, jmenuji teda Kenji Sato, nacházíme se v Davis Courts, nedaleko Sandy Shores. Pořádáme tady demoliční derby pod dílnou Benny's. Na místě je DJ i občerstvení, které zajišťuje UVU Café a Koi restaurant. No tak to je nádhera. Ja som videl tie repráky tam vzadu a jak som sa na ne pozeral, akože sú obrovské. To tam je určite akože nejaký geniálny DJ. A čo sa tu bude hrať? Nejaký hardcore alebo čo to bude? No, možná všechny styly uvidíme. Tak, to musí byť super. No a takisto vidím za nami, že je 11 tých demoličných aut. Všetky sú rovnaké, líšia sa iba farbou. A povedzte mi, koľko ľudí je zapísaných a ako to vyzerá? Momentálně je zapsaných 5 lidí, ale registrace je možná i na místě, takže se uvidí, kolik lidí nakonec pojede. No tak to je super, lebo ľudí tam je zadu celkom veľa, akože. Takže verím, že sa ešte nejakí zapíšu a bude to úplne celé plné a všetci sa tam budú teraz rážať, samozrejme určite bezpečne. Ako vidím, pred nami je tá obrovská diera, teda. A tam sa bude teda odohrávať to demoličné derby, áno? Áno, přesně tak. Tie autá sú určite zabezpečené, že áno, tam nemôže nastať nejaký výbuch. Áno, všechny auta mají vlastně hnedka, vedle řidiče mají hasičský přístroj, takže kdyby došlo k požáru, tak se hned můžou hasit. No tak to je paráda. Ďakujeme za krásny rozhovor a vidíme sa po demoličných derby a dovidenia. No a teraz sa poďme pozrieť, ako tie derby vyzerali.
V momentálnej chvíli je to už po derby závodoch a stojíme tu spoločne s pracovníčkou z Benny's, s pani Cassandrou Kelly. Povedzte nám, kto je vlastne víťazom tejto súťaže? Tak, vítězem této soutěže v prvním kole byl pan Martinelli a ten u nás vyhrál auto. A pak, aby to nebylo líto těm, co jakoby prohráli, tak jsme dali druhé kolo mezi všemi a to vyhrála žena, slečna Vanessa a vyhrála motorku. Já jim tímto ještě jednou gratuluji. Čiže vlastne výherkyňou toho druhého kola bola žena. Přesně A tak. ona bola zúčastnená ako jediná žena? A měli jsme tam, co vím, tak ano, jednu ženu. No tak to je krása. A ako to prebehlo? Všetci v pohode, všetci zdraví, žiadne komplikácie? Jednoho teda nám tady odvážela sanitka, ale jinak všichni byli ošetřeni, byli tam jenom škrábance, takže se nestalo jinak nic vážnějšího, za což teda jsou ráda a jak říkám, doufám, že se všichni pobavili a všem se to líbilo. Určite akcia krásna, my sme tam pozerali túto s pánom kameramanom z vrchu a videli sme, ako tam ťa do seba narážajú, skákajú cez skaly, museli byť určite tie auta krásne vystúžené a chránené, pretože hen také otrasy v normálnom aute ľudia neskúšajte to, by ste neprežili. Přesně tak, jo, měli jsme ty auta vystužený, samozřejmě řidiči měli v autech připravené helmy, jo, 5bodové pásy, takže za mě to tady v tomhletom ohledu bylo jakoby bezpečné. Momentálne chvíli, keď sa kúkneme dole, tak vidíme vlastne zbytky aut, čo vlastne, ktorých vlastne tí uchádzači tých derby závodoch mali a používali pri jazdení. No dobre, tak ja si myslím, že akcia je úplne vydarená, nádherne niečo, zorganizovali ste to krásne. Děkujeme. A tak asi všetko. Ľudia, lúčim sa s vami. Dean Hill, v momentálnej chvíli sme ešte raz boli na derby akcii organizované autodielnou Benny's. Ďakujeme krásne a dovidenia. Tak, to je od nás všetko. Ďakujeme autodielni Benny's za rozhovory a taktiež za super zážitky, ktoré si s celým tímom berieme spoločne domov. Z Weasel TV, Dean Hill a Troy Fisher. Prajem krásny deň.